netradične z Malina idem dole lanovkou, lebo nikdy som tu nedostal defekt, dneska pre istotu 2. Jeden na predné, jeden na zadné, raz som to už tlačil dole, druhý raz sa mi nechce, idem lanovkou. Vozenie je to zaujímavé, zvláda to aj také ľahšie traily, takže to je úplne v pohode. Dneska som sa iba vyvážal, chodil som hore lanovkou, nedúpal som, takže zajtra to zase vyskúšam v teréne aj s tým motorom. Do drápov sa nám dostala novinka v podobe ľahkého e-bajku od značky Superior. E-bike nie je bike. Tvári sa to ako all-mountain bicycle a preto si myslím, že by pár jazd na najľahšej trati na Maline mal zvládnuť s prehľadom. Veď vidlica ponúka zdvih 150 mm. A už z toho je jasné, že reč nebude o nejakom základnom modeli určenom len pre pohodlný vývoz sadla do kopčekov za mestom. iXF je ľahká karbónová šťuka loviaca zákazníkov na prísľub obratnosti, ľahkého ovládania a pocitu zo skutočného športovania, pretože dopomoc motora s výkonom 55 Nm v stúpaniach značne cítiť, ale bez radenia a poriadneho zapierania sa do pedálov to jednoducho nepôjde. Ahoj. Ja som Mariana Džungla. V pohode, žiadny stres. Ahoj, v pohode. Riadna džungla tu aj ďalej, to je také zarastené? Hej. Super. Díky, ahojte. Ahojte. Sorry. Samozrejme, ako s každým e-bajkom, aj s týmto sa môžete voziť po polných cestách alebo po normálnych cestách, ale práve na takýchto chodníkoch sa cíti najlepšie, takže je taký ľahký, obratný, je to celkom zaujímavé a myslím, že v takomto teréne práve oceníte všetky tie jeho vlastnosti a tú nižšiu váhu hlavne. Konkrétne v tomto prípade vo veľkosti L je to niečo málo nad 19 kg. Ak by sa to niekomu zdalo veľa, stále je tu vyšší model 9.8, ktorý je na srame s karbónovými kombo riaditkami za 100 € pod 11 000. Ako je tento motor nastavený, že vlastne najvyšší výkon z neho nedostanete pri nízkych otáčkach alebo teda slabej kadencii, ale práve naopak musíte šliapať do pedálov rýchlejšie, teda vo vyššej kadencii a vtedy dostávate z neho ten maximálny výkon. A teda aj na tom najslabšom režime vy máte dostatok výkonu na to, aby ste zvládli aj nejaké skaly alebo také technickejšie pasáže. Tam, kde je voľný povrch, tak sú podľa mňa ideálne tie dva najspodnejšie režimy. A potom tie dva vyššie už sú príliš silné, takže tam koleso väčšinou stratí trakciu a neudržíte sa. Prípadne ten bicykel začne šmíkať, takže to je skôr na cesty alebo na nejaký pevný povrch. Ale pokiaľ idete po voľných šútroch, štrechu alebo nejaké strmé výšlapie, kde potrebujete prekonať nejaký koreň občas alebo tak je ideálny ten nižší, najnižší stupeň podpory, alebo teda ten druhý. Pri jazde je motor Bosch SX mimoriadne tichý, ale v zjazdoch predsa len počuť klepkanie a mlátenie reťaze. No hlavne prvá verzia Shimano EP8 nás naučila vysokej lojálnosti voči pazvukom motora v zjazdoch. Takže v tomto prípade je to naozaj v norme. Nespomenuli sme ešte brzdy a radenie, ktorých množinu ide pomenovať dvoma písmenami. XT, nesúcimi v sebe funkčnosť, presnosť, ale tiež jednoduchý a dostupný servis, pri ktorom vám nebude vyschýňať v krku.
Takto. Mám posledných 8% batérie a chcel som si to natočiť na foťák, ale už troška nestíham, slnko zapadá, takže budem pridávať a skúsim to celé zhrnúť v pár minútkach. Mal som možnosť voziť sa na tomto novom prírastku od Superioru, to je iXF 97. Je to vlastne taký nový model e-bajku, ktorý je ľahký, váži po 20 kg. Momentálne je to hitom, tie prvé e-bajky mali 500-kové batérie, neboli celé odprúžené. Potom prišli z Nemecka, sa mi zdá, že taký trend vytvárať opachy, teda niečo, čo má ohromnú batériu, strašne hrubé rúry a v teréne sa s tým podľa mňa moc ani nedá jazdiť. Výrobcovia teraz objavili zase toto, je taká nová vlna, vytvárať ľahké bicykle s menšou batériou, s menším výkonom motora, ale použiteľné, také, s ktorými sa dá jazdiť v teréne a celkom sa s tým vyšaliť. Toto, čo vidíte, je vlastne úplne nový model bicykla od Superioru. Použili nový karbonový rám, ktorý je celkom zaujímavo nalakovaný. Tu je čierna z leskla a tu je vlastne iba číry lak, takže ten karbon je tam priznaný a je to také zaujímavé riešenie. Ďalej tu použili motor Bosch Performance SX, čo je presne motorček, ktorý sa používa na tomto druhu e-bajkov, pretože je malý a poskytuje dostatočný výkon. Ďalej XT-čkové brzdy, 12 prevodov, DT Swiss vidlica, DT Swiss tlmič, no a to je taký základ tých komponentov. Čo je na tomto bicykli zaujímavé, je batéria, ktorá má kapacitu 400 Wh. Je uložená v hlavnej rúre, troška nevýhoda je to, že sa nedá vybrať. A to sa aj dostávam k takým malým nevýhodám tohto bicykla, pretože pokiaľ chceme vybrať baterku, musí ísť vonku motor. A niektoré veci sú nedomyslené. Motor kryje tento plastový kryt a ten je uchytený na 4 šrouby. Trošku nezmyselné je tu na zo spodku, sú 2 šrouby na 2 imbus, čo podľa mňa je nepochopiteľné, lebo miesto, kde ide najviac skál a najviac blata, sú použité tie najjemnejšie šrouby, aké existujú pomaly. No ale nič, tu nás sú na 2 imbus a tu nás zase sú na 8 Torx, takže na demontáž jedného krytu potrebujete 2 kľúče, to je úplný nezmysel podľa mňa. Nevadí. Ďalej potom taká nevýhoda, čo sa mi zdá pri tomto bicykli, a to už Superioru vytýkam dlho, sú tieto príšerne lacné gripy, ktoré sa končia plastovou vlastne koncovkou, a pokiaľ ste zvyknutí na tomto bicykli, sú tie riaditka také užšie, no a pokiaľ ste zvyknutí tie riaditka držia na kraj, tak sa celý čas držíte tej krytky a nie je to nič pohodlné, podľa mňa to kazí dojem toho bicykla. Ďalšie, čo sa mi nepáči, alebo páči sa mi teda, že káble sú vedené vnútrom hlavového zloženia, to je zaujímavé, že nám to tak neplentajú a nebúchajú, vlastne aj v tom ráme sú ticho, no ale zase je tam použité hlavové zloženie Acros, no a ono, počujete to, trošku s tým človek pojazdí a už to chrúme, už je to také hlučné, takže troška podľa mňa také nepochopiteľné, že je to dobrý bicykel, povedzme aj drahý, ale takýmito centovými záležitostiami si troška zráža alebo podráža nohy sám sebe. Ísť na 20 kg bicykli bez podpory, to je šialené, to nemôže nikto tvrdiť, že je to niečo úžasné, takže minimálne ten ekorežim tam musíte mať zapnutý. No a ako náhle už máte na e-bajku zapnutú podporu, už sa sústredíte viacej na sledovanie tej batérie ako krajiny a to sa mne až tak nepáči. Superior iXF je novou cestou na križovatke. Doposiaľ sme mali na výber iba klasické bicykle a oproti ním stáli e-bajky, od ktorých sme posledné roky chceli len väčší dojazd a vyšší výkon, aby nás hnali do kopcov rýchlejšie a s menšou námahou. Zdá sa, že tomuto rozdeleniu je koniec a dnes si môžete kúpiť síce elektrický bicykel, ale jazda nebude zadarmo. Výkon motora je zhruba polovičný oproti momentálne najmocnejším na trhu a preto vám jazda do kopca vyženie na čelo kropaje potu, ale srdce neobchádza infarkt. A práve o to tu ide. Za rovnaký čas s ním zajdete v kopcoch ďalej ako na klasickom bicykli, zažijete viac, možno zrazu budete stíhať nadúpaným kamarátom a pivo na horských chatách vám bude chutiť rovnako ako im, pretože tento bicykel je niekde v strede medzi klasickým bicyklom a e-bajkami, aké ich poznáme dnes.